Ja vám prajem krásny deň. Všetkým organizátorom srdečne ďakujem, všetkým pánom aj všetkým dámam, ktoré sú tu dnes a ktoré sa podieľali na príprave a organizácii dnešného dňa. Ale verím teda, že sa budete tešiť, strávite krásny deň a prajem vám, aby ste takéto situácie nikdy nezažili v reálnom živote, iba takto pri nejakých ukážkach. Krásny deň. Páchateľ ide útočiť na psíka, pozrite na to, ako reaguje. Tento pes má najvyššiu kategóriu, má VS3. Dovod so psom, ten pes. Vozidlo nezastavuje, dochádza k prenasledovaniu. Vozidlo zastavuje, policajti sa pripravujú na zákrok. Ďakujem ešte raz za pozvanie a prajem príjemný deň. Takže ako vidíte, ja som povedal na začiatku bodovej situácie, z ľavej strany prichádzajú obojení páchatelia, nebezpeční, ozbrojení, veľmi sú zlostní, zistili, že na pravej strane sa nachádza autobus. Šofér sa vzdal. Toto je rukojemník z autobusu. Transport na najbližšie obvodné oddelenie, kde budú ďalšie kroky riešiť naši kolegovia vyšetrovateľia. Ešte na rozlúčku pán Salier. Takže dobrý deň, tu Jan Kalanín, vidím požiar autobusu pri obchodnom centre. Môžete poslať hasičov?